A sme späť pri Subaru Legacy. Nepochopiteľné ovládanie palubného počítača kolíčkom na prístrojovom paneli pri budíkoch Subaru neriešia. Možno aj preto, lebo údaj o spotrebe kontrolovať často nebudete. Priemer dízlového Boxera je v kombinovanej prevádzke 6,3 litra na 100 km. Vzhľadom na to, že v Legacy sú poháňané obe nápravy v rovnakom pomere 50:50, je tento údaj fantastický. Subaru kedysi trpelo na neprítomnosť dízlového motora. 2-litrový Boxer s protibežnými piestami konštruovali dlhšie ako konkurencia. Ale čas strávený nad vývojom tohto motora, typického pre Subaru, sa vyplatil. Japonci z 2 litra dostali 150 koní a poriadny krútiaci moment 350 Nm zatiahne od 1800 otáčok. Pri komótnej jazde je to cítiť. Šestku môžete pokojne zaradiť už pri 80 km rýchlosti. A keď chcete zrýchliť, Legacy ťahá až do 3600 otáčok, kedy využíva plných 150 koní. Vzhľadom na spotrebu až neuveriteľné. Auto sedí na ceste ako prilepené a jeho silný a úsporný motor zvádza na vyložene športovú jazdu. Fyzikálne zákony ale neoklamete a nepomôžu vám na ich prekonanie ani stabilizačný systém či elektronická trakčná kontrola. Počiarknuté a spočítané, Legacy sme nevracali radi. Našli sme v ňom silné, úsporné a bezpečné auto.